Obnovenie zálohy z konkrétneho dňa, týždni. Kliknem na hlavnú ponuku záložky. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku správa záložky. V dialogovom okne archív kliknem na rozbalovaciu ponuku input a zálohovanie. V otvorenej roletovej ponuke sa presuním na položku obnoviť a v ďalšom norenom okne potvrdím konkrétny deň, z ktorého chcem zálohu obnoviť. Program otvorí dialogové okno obnoviť záložky a po potvrdení na OK sa záložky obnovia.